Milé dámy, milí páni, toto je upotávka na ďalší náš seminár v cyklu Nová slovenská hviezdoveda. Budeme si hovoriť o 9. malom trihlave Koliedo, vládca znamenia Raka vo Svarogovom kruhu, Dačbo, vládca znamenia Svine v Perúnovom kruhu a Vinič, vládca znamenia Panny vo Svetoviedovom kruhu. Seminárik bude v stredu 21. augusta o 17. hodine. Končíme kvadrant Božej moci týmto trihlavom a nemožno sa čudovať, že naozaj pomoci budú obrovské a súčasne moc sám nad sebou človek získa, alebo bude bezmocný a nemocný, a to už závisí od nášho dennodenného rozhodovania, od toho, či smerujeme na horkú svetlu, alebo dolu, do temnot. Jedno je isté, čína jednotlivca, rodiny, národy medzinárodného spoločenstva, vlastne procesy, ktoré prebiehajú, ten tlak sa zvýši opäť enormným spôsobom, preto aby sa všetko vyčistilo, aby už každému bolo jasné, kto, ktorý človek, ktorá rodina, ktorý národ, ako medzinárodné spoločenstvo celkovo, či smeruje na horkú svetlu, dolu do temnot, a podľa toho vlastne sa ukáže absolútne všetko a potom príde záver, ktorý vlastne ľudstvo očakávalo tisíce rokov, avšak proste, keď je to tu, nikto sa o to nezaujíma, okrem proste tých, ktorí naháňajú ľudí, že už bude ako apokalypsa, tretia svetová jadrová vojna, tak ďalej, tak samozrejme hrozí to každú chvíľu, avšak zem bude tak krásno, jak nikdy predtým, ako zaslúbila vôľa všemohúceho pán Immanuel, a naplnia sa procesy len vlastne výhradne u ľudských duchov pri osiatí, kto je zrno a kto je pleva. Tým nehovorím, že nebudú problémy, keďže väčšina ľudstva smeruje nadol ku temnotám, samozrejme tých problémov je a bude ešte podstatne viac, lebo až do toho záveru sa musí rozvoliť absolútne všetko od počiatku vývoja ľudstva na Zemi, čo rozuzlené ešte nebolo, či je to dobré alebo zlé. Zlého je podstatne viac, takže proste žiadne ružové okuliare, ale netreba sa ani báť, odvážne vpred je Bohu milé. No a ten deň konkrétny, záverečný, ani anjeli v nebi nevedia, iba otec sám, takže netreba sa tým sužovať, či to bude zajtra alebo 20 rokov. Takže my si povedzme základné veci, ktoré vlastne nás čakajú. Môžeme vlastne si podrobnejšie pomenovať Kolieda. Koliedo vlastne učí ľudských duchov byť poslami svetla na zemi. Tu si treba uvedomiť, že v kvadrante Božej moci je výmenená pozícia medzi znameniami, ktoré vlastne na začiatku rak vlastne s kohútikom a pannou v poradí rak hrubá hrubohmotnosť, kohútik stredná hrubohmotnosť a panna jemná hrubohmotnosť, a rak kon rezonancie, kohútik kon vďaky a panna kon karmy. To, čo vlastne v jemnej hrubohmotnosti karmicky sa nazbieralo, prišlo z reinkarnácií z minulých dôb, alebo aj z tejto inkarnácie samozrejme, a bude sa rozúzlovať veľmi dynamicky v poslednej časti kvadrantu, a tu bude záležať, na čo budeme naladení, čiže kon rezonancie, kolieda,
Buďte poslami svetla na zemi, môže v poslednej chvíli pomôcť, aby aj zlé spätné účinky sa rozuzlili symbolicky a tie pekné naplno priniesli pomoc a požehnanie. Na to je samozrejme veľmi dôležité to, čo hovorí Dačbo, láska hýbe svetom, a to, že vlastne predstavuje Dačbo, láca znamenia svine v Perunovom kruhu, kon zmeny. Nutnosť a ochota dennodennej zmeny. Nie, že zmením sa, prestanem piť alebo proste niečo podobné. Dennodenná zmena, už je čas pod tlakom svetla, ktorý je enormný, nie len odstraňovať chyby, ale chyby si uvedomiť, že sú zle používaným darom, ktorý sme dostali, nepoužívam ho správne ako cieľ a vedomosť, ale obrátim ho na tvrdohlavosť, čo nie len odložiť tvrdohlavosť, vedome rozvíjať cieľ a vedomosť. A tu musí byť zmena nie len z tvrdohlavosti, z toho zlého, na to dobré cieľ a vedomosť. Tu už musí byť zmena, dennodenná zmena, cieľ a vedomosť dobre používaná na ďalší deň, ešte lepšie používaná na ďalší deň, ešte lepšie používaná. A to vytvára proces, o ktorom Dačbo hovorí, láska hýbe svetom. Do toho v pozemskom sa začne naplňať naozaj úplne v plnosti karma, karma jednotlivca, rodín, národov, medzinárodného spoločenstva. A to, čo proste vyzerá, že sa za mesiac rozuzlí, je naozaj obrovské množstvo bludov, nenávisti, závisti, farizejstva a proste všetkých možných znetvorenín, ktoré v rozpore s určením človeka vznikli na zemi tým, že človek vlastne svoj rozum postavil nad cit. Nie náhodou pláca znamenia Panny Vinič rozvíja cit v človeku. Proste to najjemnejšie. Cit je prejavom ducha, tak jak rozum je prejavom poslednej matriošky mozgu. A cit má rozhodovať, povedať, čo treba robiť, a rozum má uskutočňovať a hľadať spôsob, ako na to. A múdry, keď niečo cíti, hľadá spôsoby, ako to spraviť rozumom. A hlupá, keď niečo cíti, hľadá rozumom dôvod, prečo to nespraví. Takže v tomto poňatí najhlbšie vlastne prežívame našu karmu, naše cituplné seby nám prichádzajú rozmnožené ako cituplné žatvy. Naše bezcitné seby nám prichádzajú proste obrovské bezcitné žatvy. Podstatné veľmi bude uvedomiť si, že samozrejme krúženie, ktoré aj v tomto to výglave 9. bude v rámci slnečnej sústavy heliocentrického charakteru, bude obrovsky prinášajúce, obrovské, ale naozaj obrovské pomoci, zvlášť proste ten štvrtok po obede 22., keď vstúpime matkou zem vo svarogovom kruhu do znamenia raka, obrovská konjunkcia. Treba si uvedomiť, že domino spúšťa domino efekt. Neptún ťukne do nás, buďte poslami svetla na zemi. Saturn nadáva proste pozemské možnosti, aby sme tieto veci uskutočňovali. Súčasne vlastne je ako mužský veles, ten s tým rohom hojnosti, matka zem Gaja, ženský veles ukazuje alebo dáva kľúč ku všetkým pokladom zeme, ktoré vystúpia do popredia, aby pomáhali ľudským duchom byť poslami svetla na zemi, čarovné slovičko sezam, otvor sa.
Naozaj treba v dnešnej dobe kúpať sa v sezamovom oleji alebo aspoň teda homeopatický kvapku do nosa, do úst a do pupku súčasne. Tam bude Merkúr, no proste bude mať o čom hovoriť nesmierne množstvo informácií. Súčasne kvadrant na planétu šťastiny Jupiteru v Baránovi, iba ten, kto vybili svoje rúcho, vstúpi do raja, vlastne určuje základnú pozíciu toho, čo sa bude odohrávať. A treba si tam samozrejme uvedomiť, že stále pôsobí kvadrant Pluta v Levovi. Pluto nám vytvára možnosť byť pevnými vo svojom presvedčení, priestor, aby sme sa osvedčili doslova. V Bíkovi stále je dlhodobo Urána, nenechávajte chladnými svoje duše, ale súčasne aj Mars. Mars vstupom do Bíka je samozrejme nielen v tom kvadrante, ale samotný Mars dokáže v dennodennom živote, alebo teda podať tak obrovský dar, tak obrovskej dynamiky, že človek cituplný, citovým rozhodnutím naozaj nenechá chladnou svoju dušu, ale človek bezcitný, rozumom rozhodujúci bez citu práve v tomto období vie zasadiť najviac rán priamo vlastne do srdca človeka, pretože v tom kvadrante Olev ovláda vlastne srdcovocievny systém, samozrejme svarogovú kruhu, čakru, vlastne dopredu idúcu žltú, no a zo slnečnej pletene, kde je spojenie medzi duchom a hmotným teličkom, takže vlastne tieto útoky môžu činiť človeka. Správne používanie daru meča, čistých myšlienok, človek je šťastný na zemi, cíti sa už pomaly ako v raji. A samozrejme opačný útok tým mečom, ktorý dáva k dispozícii Mars, k čistote myšlienok, nie k špinavosti, proste úder takého druhu, že spojenie medzi dušou a telom sa môže nezvratne vlastne ukončiť. Takže treba vlastne pamätať na to v dennodenných situáciách, že tento kvadrant prebieha a dávať na to naozaj veľký, veľký pozor. Posúvame sa, samozrejme, a toto bude čosi úchvatné, a planéta Venuša vstúpi do znamenia Škorpión, vytvorí nielen opozíciu voči Marsovi a Uráne, Mars, mužský belobok, Venuša, ženský belobok vytvoria prepätie na správne používanie citu a rozumu ženského a mužského princípu v kvadrante s Plutom, čiže v kríži, pretože už tri planetky máme v krížovom pôsobení, vytvoria obrovskú možnosť zostať pevný vo svojom presvedčení, aby sa viera stala živou vierou alebo viera stáva presvedčením. Čiže máme vlastne jeden kríž, ktorý je celý a máme kvadrant vlastne k Jupitere, čiže v podstate polovičný kríž. Ako náhle pôjdeme ďalej, Merkúr sa pridá do krížu vlastne a teda zasiahne nás nesmiernym spôsobom, aby sme naozaj chápali, kde sme nenechali chladnú svoju dušu a kde sme boli studení ako psí čumák. Bude sa veľmi rýchlo ponáhľať, aby nám pomohol Jupiter vlastne tomu kvádrantu smerom k Matke Zemi, buďte poslami svetla na Zemi, či čistíme svoje rúcha alebo rúcha svojich blížnych, či na úrovni jednotlivca, rodiny, národa alebo medzinárodného spoločenstva samozrejme. Bude to proces, ktorý veľmi rýchlo vlastne
nastanie ďalšie krížové pôsobenie. Síce Venuša odíde zo znamenia Škorpión, v tom prípade, keby sa nič na deň dialo, zostal by kvadrant, alebo bík s planetami, ale Merkúr, najrychlejšia planetka, šupne sa to vodnára, on je život a vytvorí nám ďalší kríž a súčasne Jupitera kvadrant, ktorý bol Jupiteri a vlastne Zeme so Saturnom a Neptúnom, Venuša nám vstúpi do váh a vytvorí nám ďalší kríž, takže dva kríže vlastne v závere tohoto obdobia dynamicky pôsobiace je v tomto období najväčší, jeden z troch najväčších sviatkov vlastne vo stvorení 7. 9. slávnosť čistej lalie, slávnosť ženskosti, ženského princípu a v pôsobení raka vo svarogovom kruhu byť poslami svetla na zemi ženama a viac bytostného, ktorý môže pôsobiť oveľa viac vo vôli všemohúceho. Ako náhle ideme do toho perúnovho kruhu, sme v znamení dokonalosti fialovej farby, znovu zrodenie sa ľudského ducha na zemi, ktorý si uvedomuje láska, hýbe svetom a súčasne v tom svetovedomom kruhu v znamení Panny, ktorá hovorí o tom, že konečne sa máme naučiť ovládať vlastne cit, ale nie svojim rozumom, ale rozhodovať sa cituplno. No a v týchto rozhodnutiach smerodajné je, že človek sa musí naučiť dávať, pretože keď začne dávať, jeho vyžadovanie sa zmení do zelené, ale až keď začne dávať tak, že to tým druhým pomáha byť lepšími, ušlachtilejšími, tvorivejšími, zdvorilejšími, čiže pomáha im k duchovnému vývoju, až to je skutočné dávanie, pretože pri tej zelenej farbičke, keď iba dáva, môže dávať aj nesprávnym spôsobom, podá prst uchmatnúmu, celú ruku pre dobrotu príde na žobrotu. Takže keď si nedáva pozor, aby dával výhradne spôsobom, ktorý pomáha tomu druhému byť lepší, ušlachtilejší, zdvorilejší k jeho duchovnému vývoju, aby sa stal prostredníkom medzi svetlom a hmotnosťou, no tak samozrejme je to veľký problém. Takže v podstate Merkúr vstupujúci do Barana, kde je dlhodobo Jupiter a nám bude pomáhať a cez túto slávnosť naozaj popísať všetko, čo na našom ruchu vlastne máme vyčistiť, čo nesprávnych darov používanie máme nahradiť správnym používaním týchto darov. A samozrejme, vlastne ako sme už hovorili, meniť sa zo dňa na deň k lepšiemu, lebo tým našu karmu vyčistíme a tá rezonancia je tam veľmi, veľmi dôležitá. Takže toľko v náznaku toho, o čom bude seminárik. Opakujem ešte raz, srdečne vás pozývame na ďalší náš seminár z cyklu Nová slovenská hviezdoveda. Budeme si hovoriť o 9. malom tríklave. Kolie do vládca znamenia raka po svarogovom kruhu, kon rezonancie a dačbo vládca znamenia svine v perúnovom kruhu, kon zmeny a vinič vládca znamenia panny vo svetoviedovom kruhu, kon karmy. A seminárik bude v stredu 21. augusta o 17. hodine. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Do počutia.